V Lučenskej synagóge sa 13. decembra konal koncert Simi Magušinovej v rámci jej adventného túr. Vianočná atmosféra ovládla všetkých návštevníkov. Mesto Lučenec v spolupráci vlastne s Lukusom, rozpočtovou organizáciou a Novohradským osvetovým strediskom Lučenci sa zapojilo v podstate do šnúry. Jedná sa o šnúru adventných koncertov. S tým, že Sima Magušinová vlastne jej agentúra nás oslovila s ponukou na zorganizovanie tohto koncertu. A toto turné sa odohráva v 9 mestách na Slovensku v tomto predvianočnom adventnom čase. S tým, že Lučenec je jedným z nich. A myslíme si, že to bude veľmi pekný koncert a Sima sem rada chodí a teší sa sem, takže aj my sa tiež tešíme. Na lavičke pri jazere sedí pár zamilovaných. Na chodníku pred obchodom oblievajú chlapci vodou dievčatá, čo sa im páčia a ich príbeh v čokoláde začal. Ja som si dnes uvedomila, že vlastne po 3 rokoch je to turné, čiže naposledy sme mali turné pred 3 rokmi, tak keď už to dovolila aj situácia, tak sme sa rozhodli urobiť turné adventné iba preto, aby sme ľudí potešili, aj seba teda. Nazvali sme tieto koncerty Advent s vami, lebo sú v adventnom období a lebo majú aj také piesne, ktoré nie sú také úplne vianočné, ale také adventné, intimnejšie, ale aj tie vianočné sú tu teda. Tak sme to nazvali, lebo sme vedeli, že ten advent prežijeme nielen s našimi rodinami, ale trošku teda aj takto s našimi fanúšikmi. Je to iné aj kvôli tomu, že je to ten advent, ale kvôli tomu, že je to aj v kostolách a v synagóge, tak sme aj tak volili piesne, že nie sú to také festivalové a také letné, ale sú také... Také možno niekedy aj trošku pomalšie a také intimnejšie, tichšie. Ja mám najradšej na Vianociach to, o čom sú, a to je to, že sa ide narodiť Kristus. A ja to teda prežívam hlavne takto duchovne a to je na tých Vianociach pre mňa stále to najkrajšie. A potom je pre mňa na nich najkrajšie to, že môžem byť so svojou rodinou. Tak ja všetkým, ktorí pozerajú, prajem krásny a požehnaný advent a Vianoce a ľúbte sa a buďte na seba dobrí. Radšej horká ako sladká, radšej v strede poblíži, s to bude moja látka. Radšej s chuťou ako mliekom, vyhudnávať každú chvíľu, tancovať a cvrčky pred domčekom. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.